a ja som ale nevďačný a preto ešte sa opýtam, že a nejaké kartičky náhodou nemáš? Mám a dám ti. Yes, toto som potreboval, výborné. Priateľe, ja vás zdravím, aktuálne sa pozerám v Bratislave na Slavín. Boli sme pozvaní na veľmi privátnu tlačovú konferenciu do Octagon House, tak som si povedal, že vám ukážem, jak taký Octagon House vyzerá. Tento kreatívny dom, alebo office, volaj to ako chceš, sa nachádza pod Slavinom v Bratislave. Strihajú sa tu videá a tvorí sa tu content, ktorý následne vidíme na Octagon YouTube. Čomu sa aktuálne venuješ? Vieš čo, akurát finušujeme cestu na Octagon, takže tomu sa venujem. Na Octagon toto rýchlo natoč, Braško, to sú nejaké veci, čo sa určite nikde nemôžu zobraziť, ale my ich tam ukážeme. Toto je kuchynka, z ktorej sa potom stala asi produkčná miestnosť. Je tu zelené plátno, ktoré už má najlepšie časy asi za sebou. Bude to hučiť, ale ja som si myšiel robiť kávu, takže to bude v poriadku, že to hučí. Starky, ale ty upotrebuješ viac, alebo koľko si robil včera? 17 krásnych hodín. Pozri sa, Maco, ja ukážem úplný backstage všetkého. Tuto bola tá tlačovka, krátka, privátna. Akurát Adrian Mečiar, môj veľký vzor mojej komentovania a moderovania, robí rozhovor s Palom Nerudom. Mal som ísť pred ní, lebo lepší rozhovor neurobím, jak on. Počúvaj, koľko vy už máte tento Octagon dom? Octagon House už koľko tu funguje? Octagon House, to sa mi ľúbi, teda si to vymyslel, tento názov. Budeme to tak volať od teraz. Máme ho 2 roky asi. A bola to super šanca, keď sme hádali kancelárii a proste za sebou budget, proste, neviem, furt nejak tak, akože snažíme sa všetko investovať do tých akože príbehov a tak a to. A za super ako prachy sme našli takýto barák, kde je to lepšie ako hociaké kancelárie niekde inde, kde sme taký rodinný život tu máme, takže je to také fakt príjemné prostredie. Na najvyššom poschodí Octagon House nás čakalo milé prekvapenie v podobe raňajok. Okrem toho tam sú fotky z rôznych akcií Octagonu, ktoré ťa vrátia späť v čase a zaspomínaš si na tie najkrajšie zážitky z Octagon klece. Tuto je plagát z Octagon Vysvys v finále. Nad ním Ondro Novotný akurát podpisuje moju zmluvu s Octagonom, že budem mať 3 zápasy teraz najbližšie v ľahkej váhe. Vidíme knihu, teda knihu MMA World Champion a teda pomukli vek. Na tejto privátnej tlačovke som stretol aj svojho kamaráta Vlasta Čepa. Odievaš ty do tohto Octagon House niekedy, Vlasto? Bol som tu už párkrát, keď sme niečo riešili a pri podpise zmluvy som tu bol. Ale takéto ranieky si tu ešte nemal, ne? Nie, to vôbec, to iba kvôli vám teraz spraviť. Čo máš inak nastavenú hlavu ty, že presne, ak si povedal, netlačíš sa do toho titulového zápasu, aj napriek tomu, ako vysoko si v tej váhe postavený, aj napriek tomu, aké máš skóre a koľko si odbúchal zápasu? Tak mám nastavenú hlavu tak hlavne, že ten titul vlastne príde, keď budem na to mať skills a keď si to zaslúžim. Aj keď som vysoko v rebríčku, ale tak to neznamená, že teraz som lepší zápasník ako Emil alebo Kinsel, oni majú o 10 rokov skúsenosti minimálne viac, oveľa zápasov, majú zápasných viac, majú oveľa kvalitnejších súperov za sebou, čiže hovorím, pre mňa je dôležité to, aby som vyhrával od zápasu k zápasu, sa posúval, zlepšoval svoje schopnosti, skills a keď príde ten čas, či to bude o rok alebo o dva a budem mať na to reálne sa popasovať s týmito súpermi podľa seba, lebo niektorí si myslia, že na to mám, tak vtedy si poviem, že dobre, teraz je ten čas. A ďalšia vec je ešte taká, že keď môj štýl je taký, že môže každému spraviť zle. Po prehliadke Octagon House som si uvedomil, že Octagon aktuálne nie je len najpozranejšia organizácia, čo sa týka bojových športov v Európe, ale to je produkčný dom, pretože tu vyrábajú všetky videá, ako som spomínal, čo vidíte na YouTube, takisto všetky upútavky, takisto všetky animácie a teda. To znamená, že dobrý zážitok a sme sa stretli zaujímavých ľudí. Octagon House, yeah.